Biblia hovorí, že v posledných dňoch budú ľudia arogantní a ľahko rozhnevaní, myslieť len na seba, nevediac, ako milovať svojich blížnych. Boh nás vždy učí nepripodobňovať sa tohto zlého sveta, ale zamerať svoju myseľ na veci vyššie. Deti sa majú podobať svojim rodičom. Všetci prijímate lásku Boha, ktorý vás zachránil prostredníctvom svojej svätej obete. Preto ako jeho deti by ste mali mať Boží postoj a oslavovať Boha svojimi dobrými skutkami. Boh mení vašu nerafinovanú prirodzenosť plnú hriechov na dobrú prirodzenosť. Boh oddeľuje zlé od dobrých, ako hovorí podobenstvo, že dobré ryby zbierali do košíkov, ale zlé vyhodili. Boh neberie len tak niekoho do neba, môžu tam ísť len tí, ktorí majú láskavú a krásnu povahu, tí, ktorí považujú iných za lepších ako seba a tí, ktorí poslúchajú Božie slová. Božie slovo je pre vás duch a život a je pre vás nebeskou slávou. Byť blízko Božieho slova znamená byť blízko Boha. Keď budete počuť dobré Božie slová a budete ich uvádzať do praxe, budete požehnaní a budete s Bohom na veky v krásnom nebeskom kráľovstve. Otec nás naučil, že ak budeme milovať svojho blížneho ako seba samého, budeme žiť na veky. Nesmieme zraňovať city tých, ktorí sú vedľa nás. Skôr sa musíme snažiť urobiť ich šťastnými, utešiť ich, keď čelia ťažkostiam a pochváliť ich, keď je všetko v poriadku. Nie je toto spôsob, ako milovať našich blížnych. Nehovorme zraňujúce slová a nenechajme sa ľahko nahnevať, ale radšej používajme dobré slová, ktoré upokojujú hnev ľudí. Aby sme zachránili duše, musíme urobiť veľa dobrých skutkov. Ľudia budú počúvať pravdu, uvidia vaše dobré skutky a vy môžete niesť ovocie kázania. Boh hovorí, postavte sa proti diablovi. Milujte svojich bratov a sestry, ktorí sú ako nepriatelia. Milovať je odpúšťajúce. Keď odpustíte svojim bratom a sestrám, Boh vám odpustí a vezme vás do neba. Ak odpustíte druhým bez toho, aby ste ich súdili, Boh nebude súdiť vaše hriechy a dá vám toľko požehnania tým, že naň bude tlačiť a zatriasť ním. Keď deti urobia niečo dobré, čo poteší ich rodičov, nedávajú im rodičia to, čo majú najradšej. Ak chcete prijať hojné Božie požehnanie, mali by ste sa stať dobrými deťmi. Boh, ktorý je duchovný hrnčiar, z nás robí dobré nádoby, ktoré máme byť vzaté do neba. Aby sme mohli ísť do neba, musíme sa stať dobrými nádobami. Tí, ktorí sa snažia zachovávať Božie prikázania a kráčať s ním, budú znovu zrodení, aby mali krásne a jemné srdce. Keď Boh hovorí, odpúšťajte si navzájom, potom odpúšťajte, a keď Boh hovorí, buďte dobrým človekom, potom buďte dobrým človekom. Ak poslúchate Boha tak, ako vás formuje, dostanete v nebi bohaté prijatie. Boh sa najviac teší, keď vediete hriešnikov k pokániu a privádzate ich do neba. Veďme tie umierajúce duše k pokániu, zmeňme ich na spravodlivých a priveďme ich do neba ako dary pre Otca. Boh dovoluje, aby sa narodilo veľa ovocia pre tých, ktorí v Neho veria a zachovávajú Jeho slová.
keď sa stanete dobrými a krásnymi a ste zjednotení, Boh vám dáva požehnanie a večný život. Buďme zjednotení cez lásku. Teraz sú ľudia nervózni a boja sa. Konajme dobré skutky lásky tým, že ich privedieme na Sion, aby unikli katastrofám a mali večný život. Veriac, že Božie slová sú život, prosím, uvádzajte ich do praxe. Dúfam, že sa stanete dobrými deťmi, ktoré môžu byť vložené do Božieho koša, aby ste sa mohli páčiť Bohu a vaše mená mohli žiariť ako hviezdy na nebi na veky vekov.